Mestská organizácia Jednoty dôchodcov v Holíči pripravila v rámci svojich aktivít množstvo rôznych podujatí. Jednou z nich sú aj regionálne športové hry. V tomto roku ich členovia výboru zorganizovali opäť v pondelok 24. júna v záhrade denného centra. Takmer stovku zúčastnených seniorov privítala jedna z hlavných organizátoriek, predsedníčka Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Viera Mikulášiková. Svoje pozdravy prišiel odovzdať v mene mesta Holíč vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček a prihovoril sa tiež okresný predseda Ľubomír Bolo. Aj tohtoročné podujatie sa tešilo mimoriadnemu záujmu. Za súťažici prišlo 17 družstiev, členov Jednoty dôchodcov z Holíča i okolitých miest a obcí. Na každého čakalo 5 nenáročných disciplín. K doterajším 4 tradičným pribudla jedna nová, hod šípkami na terč. Za dosiahnuté výkony boli tí najlepší odmenení vecnými cenami. Viac ako o víťazstvo však išlo o radosť hry, zo spoločných chvíľ prežitých v priateľskej atmosfére. Súťažné popoludne spríjemnili pesničky, ktoré s prispením svojej heligónky prišiel zahrať i zaspievať Ladislav Michálek.